Ed Hardy, nazdar, jak sa máš? No, Čo porábaš? dokončím obed. Ed Hardy, všimneme si. Nedotýkame sa hrncov, máme teleskop. Polievočka brokolicová. Hranolky hranolkové. Banány jablkové. Konzerva broskyňová. Hrozno-hroznové. Mlieko a malinovka, zátišie kohlička s čajkom. Zátišie môj obľúbený umývadlový aparát, ktorý sa nekrúti, ale je staticky vybrací. Otočíme, máme tanierik. Hej. Máme tanierik, jeden, druhý. To sú rodičia. Tuto dieťatka neprišli. Ostatné a tuto je Maťko. Dobrú chuť. Pepper, apple pen.